Takže ahoj, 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 zdravím vás u našeho vlogu číslo 168 236 128. Dneska sme si priviezli, môj strýko z Holandska mi doniesol Monster, to sa tu nevyrába na Slovensku a spravíme first Sputnik. Čiže môžete si prečítať složenie, tu máte niečo, otvor si plechovku, dočítajte si, čiarový kód, ten vám bude hodiť. Môžete sa aj pozrieť dovnútra. Dobre. Tak to je, to je dosť, dobrý je, musím povedať, že dobrý. Ahoj, ahoj. A dneska som bol s mojím malým bratrancom opravať trampolínu a ešte idem s rodičmi na nákup a teda.